Ak potrebujeme využiť databázy k štúdiu alebo vypracovaniu rôznych prác, nájdeme ich na webovej stránke Univerzitnej knižnice cez kliknutie na sekciu Katalógy a zdroje v druhom stĺpci s názvom Elektronické informačné zdroje. Sú rozdelené na licencované informačné zdroje, voľne dostupné zdroje a skúšobný prístup. V licencovaných zdrojoch môžeme vyhľadávať podľa odborov, ktoré sú zoradené abecedne. Licencované databázy sú prístupné len z IP adresy UPJŠ. Ak potrebujeme s databázami pracovať mimo univerzitnej siete, napríklad z domu, je potrebné si nastaviť vzdialený prístup. V licencovaných zdrojoch môžeme vyhľadávať aj cez Samon. Samon je centrálny vyhľadávač, ktorý nám umožní vyhľadávať na jednom mieste vo všetkých licencovaných zdrojoch, ktoré má Univerzitná knižnica UPJŠ v Košiciach k dispozícii. V rámci licencovaných zdrojov nájdeme aj scientometrické databázy, ktoré sa zameriavajú na vedecké publikácie a výsledky analýz časopisov, publikácií a citácií využívajú na hodnotenie vedy. V ponuke Univerzitnej knižnice okrem licencovaných elektronických informačných zdrojov nájdeme aj kvalitné voľne dostupné zdroje. Sú usporiadané podľa abecedy a podľa odborov a takisto je tu odkaz na centrálny vyhľadávač Samon. Voľne dostupné zdroje sú dostupné aj mimo IP adresy univerzity. Pri voľne dostupných zdrojoch nie je nutné si nastaviť vzdialený prístup. V časti skúšobný prístup nájdeme databázy, ktoré sa dajú využiť len na obmedzený čas. Aj pri nich je potrebné mať nastavený vzdialený prístup.